Musel som zmeniť program, pretože máme problém so Slovenskou ústavou a to je problém, ktorý sa týka toho, že sme do ústavy dali článok, ktorý hovorí o nadradenosti slovenského práva pred právom Európskej únie. A Európska komisia sa rozhodla, že nás bude žalovať. Pán premiér, z časti, ale nevravíte úplnú pravdu. Prečo môže Európska únia začať konanie proti Slovensku? Európska komisia môže začať infringement, to znamená konanie o porušení povinností, ak má za to, že členský štát porušuje právo EÚ. V tomto prípade sú problematické najmä tieto okruhy. Zásada zákazu diskriminácie na základe sexuálnej orientácie alebo rodovej identity. Práva transrodových a intersex osob na právne uznanie a zdravotnú starostlivosť. Zásada nadradenosti práva EÚ nad vnútroštátnym právom v oblastiach, ktoré spadajú do právomoci EÚ. To znamená, keď v roku 2004 sme podpísali nejakú zmluvu a tú zmluvu vy nerešpektujete, lebo ste zmenili ústavu v roku 2005 v septembri, to znamená, že Európska únia od Slovenska môže žiadať finančnú pokutu. To môže byť na dennej báze, mesačnej báze alebo na ročnej báze. Mladí priatelia, máme dve možnosti. Buď sa budeme rozprávať a rešpektovať iné názory, alebo sa budeme strieľať. Môžete si vybrať. Ja viem, čo to je mať 5 guliek v bruchu. Dobre, ešte raz, ja viem, čo to je. Pán premiér, prestaňte šikanovať študentov. Dnes nemáme v Európskej únii lídrov typu francúzskeho prezidenta alebo nemeckej spolkovej kancelárky, ktorí by určovali, že ako tá Európa má ísť, kam má ísť. Pán premiér, vy v Európskej komisii máte miesto ako premiér Slovenskej republiky. Každý štát má svojho premiéra v tej komisii. To znamená, že keď ste 27., kľudne jeden z vás sa môže chopiť tejto úlohy a byť tou vedúcou osobnosťou, ktorý potiahne túto Európu dobrým smerom. Miesto toho vy radšej ťaháte na Rusko alebo na Čínu. A odmietam, aby sa Slovensko zúčastnilo na akejkoľvek finančnej alebo inej schéme, ktorá dá Ukrajine na nasledujúce 2 roky 140 miliard na vojnu. Ja nechcem vojnu. Ja už chcem skončiť. No dobre, ale keď nedáme tých 140 000 miliónov eur na svoju vlastnú ochranu územia, respektíve čo je plán B? Čo navrhujete vy? Nič nespraviť, nechať ich tak, nech Rusi ich zničia. A budeme sa na to pozerať, hej?